Aký dlhý by mal byť váš ohybný hriadeľ? Krátka odpoveď je čo najkratšia. Dôvodom je, že ide o systém prenosu výkonu, než to má. Takže, než zdroj energie, než ho otáča, než hriadeľ, a tá potom poháňa reťaze na druhom konci. Čím je tá hriadeľ dlhšia, tým viac si všimnete mierny pokles množstva prenášaného výkonu a krútiaceho momentu na reťaziach na druhej strane. Preto sa vždy snažte, aby bola čo najkratšia. Správny spôsob merania je pozrieť sa na vaše odtoky. Zistite, ako ďaleko od seba sú jednotlivé čistiace otvory a vyberte si hriadeľ buď v dĺžke toho čistiaceho otvoru, alebo v polovici jeho dĺžky, aby ste mohli vždy čistiť polovicu smerom hore prúdom a polovicu dole prúdom. Okrem toho, najčastejšie sa upchávky vyskytujú práve na najkratšej vzdialenosti. Preto to zohľadnite pri výbere vašej hriadele.